Ja som túto školu kedysi otváral, dúfam, že týmto príhovorom nezadrieš. Prvý na tej fotke na budúci môžete napísať pokoj, že svetoznámy, lebo som naozaj po celom svete. Deti, úžasné. Vrátil som sa domov. Hneď ma upozornili, že nemám hovoriť veľa, inak mal som veľa vtipných pripravených. Najvtipnejšia je tá, že som stretol všetky moje učiteľky. A deti boli dnes úžasné, ale ja si myslím, že ten hlavný potvrz by mal byť práve tým dámam, ktoré ešte kedysi boli súdružkami, ale ako sa stali dámami, hneď vyzerali lepšie. To je všetko. Teraz nadviažem, neviem, či by sa mi to zdalo smiešné sa tú svoju učiteľku. A hlavne matematiku. Dobre, tak ešte raz. Vážený profesorský zbor, milé deti, vážená pani riaditeľka, rodičia, priatelia školy. Bol to nádherný večer. Verte, veľa som si toho chystala, ale všetko to krásne, čo som chcela povedať, stojí za nami. A myslím, že mám teraz na rozume len 3 slova. Vďaka, láska, porozumenie. Vďaka patrí všetkým týmto učiteľom, ktorí zorganizovali túto nádheru, pretože väčšina z nás má doma 1, 2, možno 3 deti. A je to veľa zvládnuť. Koľko zvládnuť oni. Zvládli to s láskou a s porozumením. A ja verím tomu, že za pár rokov, keď odtiaľto tieto malé, respektíve už tie väčšie deti odídu, budeme tu s radosťou odprevádzať ich deti, respektíve dievčatá. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Že stretnutie ľudí na tejto zemi je naozaj krátke. A aj šťastie býva krátke.